Milí poslucháči, toto je podcast Seniors Climate Action, ktorý je určený umeleckým a ekologickým témam súčasnosti. Umenie dokáže motivovať rôzne generácie a priblížiť aj aktuálne ekologické témy. Vďaka skúsenostiam, postrehom a tvorivosti objavujeme, ako umenie môže byť dôležité pre ochranu životného prostredia. Pridajte sa k nám. Vizuálne umenie totiž dokáže rozvíjať udržateľnosť a podporiť náš vzťah k okolitej prírode. Keďže platí nikdy nie je neskoro, začíname! Som Pavol Bratský a som akademický architekt. Skončil som v Prahe na Umprumke školu a je to umelecká, vysoká škola, takže ja som sa rozkúkával vlastne po všetkých ateliéroch, viac menej. Od malička ja som si nebol vôbec istý, či chcem byť grafikom, maliarom, sochárom alebo architektom. Takže v podstate tá moja kariéra po vysokej škole viac menej bola spriahnutá s týmito oblastiami. No, keď zabudnem na sochárstvo, dajme tomu aj to, v polohe architektúry. Robil som, veľa som robil v architektúre, skôr rekonštrukcie, ale vždycky nás zaujímalo rozprávanie príbehov. Od malička ma fascinoval komiks. Keď som bol malý, tak vlastne začal taký boom, teda s komiksom začalo vlastne uvoľnenie a tých komiksov sa vlastne, najmä českých, sa vyrojilo vlastne najmä v detských časopisoch veľmi veľa. Takže ako decko, som vlastne vyrastal na tých detských komiksoch, najmä tých českých, no ale aj francúzskych, teda niečo otec nosil aj zo zahraničia. Takže komiks ma zaujal, ale snažil som sa ho nerobiť ako nejakú mainstreamovú oblasť, teda tvorby. Skôr som to zamýšľal ako niečo náročnejšie, teda tie príbehy, ktoré som sa snažil vyrozprávať, tak chcel som vždycky rozvrstviť do niekoľkých rovín, aby teda boli nejakým priestorom pre zamýšľanie sa čitateľa, či možno, keď je to komiks a je to vizuálne, možno diváka teda. Inak pedagogika. Vždycky ma to lákalo, ten kontakt s mladými ľuďmi. Aj som sa zastrájal teda ešte ako stredoškolák, že ja sa vrátim na strednú školu a samozrejme bola to fascinácia tými osobnostiami, s ktorými som sa stretol teda počas štúdia. No pripadalo mi to možno na začiatku mojej kariéry jednoduchšie, ale tak býva, potom človek sa stále vlastne musí učiť až do toho seniorského veku, to je vlastne prítomné nielen ako v tom zamestnaní učiteľa, ale vlastne v každom povolaní viac menej sa stále oboznamujeme s novými poznatkami a s novými problematikami, ktoré vlastne spracúvame aj pri tom rozprávaní príbehov. No a v škole samozrejme tam vlastne jedna reforma stíhala druhú, ale oprávnene si myslím, lebo bola tam akási nutnosť, aby vlastne sa tá funkcionalita toho vzdelávania aj na strednej škole teda dynamicky menila podľa potrieb spoločnosti. Tak ja som vyrastal v tých šťastných časoch, keď o digitálnom svete nebolo ani chýru, ani slichu, aspoň oficiálne nie. Takže zažil som vlastne ten
tie zvyšky toho predošlého sveta, ktorý našťastie pretrváva do dneska, lebo musí ostať prítomný ten fyzický svet s tými zručnosťami. Takže ja som dostal pomerne ako veľmi dobré vzdelanie, čo sa týka tých manuálnych, teda haptických, všelijakých, teda analógových činností, ako veľký diapazón tých činností som ako naštudoval aj práve preto, že vlastne tie záujmy som mal také pestré. Najprv, som to vnímal počítačovú techniku, výpočtovú techniku veľmi vlažne, kým bola, dajme tomu, v tých nevľúdnych, ako keby softvérových podmienkach. Takže ja som vlastne začal s tým novým storočím, tisícročím, s tým vzdelávaním sa v tejto oblasti. A no, samozrejme, mal som s tým len dobré skúsenosti. Ma to prekvapilo, ako ten fenomén, čo všetko sa dá vlastne s tými najmä grafickými programami, keďže som bol výtvarník, ale aj teda s tými 3D modelovacími programami robiť. Takže mňa to príjemne prekvapilo, ale zostal som stále ako v tej podobe teda analogovej tvorby, pričom som prijal teda tú výpočtovú techniku ako pomocníka, akési laboratórium pre tie svoje teda vizuálne, analógové zručnosti. Takže pracujem vždycky viac menej po obidvoch líniách, ako sa snažím ako využiť nejaké poznatky. Pri modelovaní nejakého priestoru si takedy pomáham aj s tými 3D teda technológiami, s 3D softverom. Často skicujem, teda nejak kombinovane, skicujem ručne, úplne od začiatku teda, pracujem ručne, potom ale si tie skice zväčšujem, zmenšujem, rozposúvam. Dakedy vložím áno aj ten 3D objekt do toho obrazu a viac menej takto sa snažím teda modelovať teda tie fiktívne priestory, iluzívne, s ktorými pracujem pri ilustráciách, grafike, komikse. Takže pre mňa je to veľmi, veľmi príjemné zistenie a vôbec takisto ten svet informatiky, keďže myslím, že videl som ten kontrast v minulom storočí, aké bolo niekedy ťažké dospieť k nejakej informácii. Ten svet informatiky je oveľa bohatší, oveľa pružnejší. Tie možnosti kontaktov, teda pomocou výpočtovej techniky, sú pomocou internetu sú oveľa masívnejšie, silnejšie. Takže pre mňa to znamenalo veľmi dobrú skúsenosť, ale ostávam v tej ako keby vyváženej polohe. Som toho názoru, že bolo by dobré, aby to patrilo aj k tej budúcnosti, takáto vyváženosť. Ekológia. No, je úžasné, tie technológie, ako pomáhajú vlastne pri tom monitorovaní napríklad klímy. To prúdenie vlastne klimatické, ktoré sa dá pozorovať vlastne z orbity. Potom všetky tie merania klimatické, všetky tie sondovania, ktoré sa vlastne v poslednej dobe okolo tohto ekologického výskumu, ale aj archeologického, ktoré sa dejú, myslím, že nás zasvedcujú do tých skutočností, ako vlastne to s tou klímou naozaj je. No,
Myslím, že zatiaľ, hej, nie sme asi z toho obrazu klimatického múdri, čo sa týka tej časovej osy smerom do minulosti. Ale tak či onak, hej, vlastne tá archivácia informácií pomocou výpočtovej techniky je taká, že nám pomáha pri uvedomení si vlastnej činnosti, ako sa premieta do nášho okolia. A myslím, že najlepšie, najmarkantnejšie je to vidieť v tom komunitnom sektore, kde my vidíme vlastne, ako sa tá činnosť človeka premieta v najbližšom okolí, ako vlastne my ovplyvňujeme to prostredie a vôbec vedie nás to k zamysleniu, aké činy človeka, aká činnosť vlastne kam vedie a že by sme si mali vedieť urobiť teda poriadok za každou z tých činností. Najmä sa to týka priemyslu, ale myslím, že by sme mali začať každý sami od seba. Vedci prinášajú tie racionálne, hej, argumenty. Samozrejme, výtvarník je takisto intelektuál, ktorý dokáže dopracovať aj tie racionálne argumenty do akýchsi konštrukcií, ktoré v jednoduchšej schéme teda objasňujú tú činnosť človeka. Navyše, umelec dokáže vlastne lepšie pracovať aj s tou emóciou. Takže tá naša výpoveď dokáže byť údernejšia ako len suché vyrozprávanie faktov, ako je to dosť často, hej, v tých vedeckých kruhov a dosť často v tej takej nie celkom ľudnej čitateľnej podobe. Takže samozrejme troška my pri tej práci ako umelci sa dopúšťame akejsi schematizácie, akéhosi zjednodušenia, aby sme tú výpoveď abstrahovali, zjednodušovali, robili teda prístupnejšou, ale myslím, že to je asi tá najlepšia cesta, ako vyrozprávať ľuďom, kde tkvie ten problém, ako vlastne človek sa angažuje teda pri činnostiach, ktoré môžu priniesť aj tie negatívne, okrem pozitívnych očakávaných, najmä tie negatívne dopady, keď vlastne sa nezamýšľame nad všetkými tými dôsledkami. A myslím si, že ten potenciál umelca a tej komunikácie, teda komunikácie umelca a toho diváka, alebo teda toho človeka, ktorý vlastne je prítomný, hej, pri výstave, pri teda prezentácii akéhokoľvek z umeleckých diel. Tá odozva toho diváka je vždycky individuálna, takže myslím si, že to široké rozfázovanie myšlienkové, teda v rôznych výtvarných podobách, že má svoje opodstatnenie a že nie je možné, aby sme jednou jedinou výtvarnou polohou vlastne oslovili toho diváka. Častokrát sa, preceňuje, podceňuje, úloha vlastne umelca pri tom svetovom dianí, ale myslím, že
to, čo nás obklopuje, celý ten priestor, ten domestikovaný priestor, v ktorom sa nachádzame, či je to architektúra, alebo všetky tie výtvarné dizajnerské prejavy, ktoré vstupujú do nášho života, nás ovplyvňujú. Možno niekedy nie celkom čitateľne, nie v prvom pláne, ale určite je dôležitý ten náš úprimný záujem o to dianie okolo seba. A ja osobne verím, že to, čo robíme, že má zmysel. A verím tomu, že nie len teda v tom európskom okolí, kde už možno sa do akejsi miery teda tieto myšlienky udomácnili, ale aj v tom celosvetovom priestore.